Vítajme na našej tretej téme súčasného cyklu. Cyklus sa volá Mystická koncepcia antropológie. Tretia naša dnešná téma príčiny deformácií mystického života. A máme taký zvyk povedať pár slov a možno, že trošku ešte prehlbiť aj z inej strany sa vrátiť k tým predchádzajúcim témam. Tak ja by som povedala pár slov aj o tých predchádzajúcich. Téma bola, čo je mystika. Prvá, druhá, mystické vedomie a jeho prirodzenosť. Ono sa to všetko prirodzene prelína, je všetko vo vzájomnom vzťahu, takže ono nakoniec potom plynule zrejme prejdem do tretej témy. Zvyčajne začínam ja a potom pokračuje spolubrat Antonín, dokresľujúc celú tému. Ako vieme, si to pripomíname, mystika nie sú len nadprirodzené javy, ako zjavenia. Veľakrát máme pocit z toho, že mystik je ten, ktorému sa niekto z nášho nadprirodzeného sveta zjavil, ale nie je to tak. Čiže mystici nie sú len ľudia, ktorí tieto zjavenia mali, ale mystici sme my všetci, ktorí máme skúsenosť s pôsobením v našich životoch nášho Boha. Mystik je ten, v tom pravom slova zmysle, ktorý ho vníma, vidí v svojom živote a v svojom okolí. A tiež nemusí ho volať slovom Boh, môže ho volať pôvodcom všetkého, môže ho volať absolútnom, môže ho volať prvotným princípom, alebo akokoľvek inak v svojom jazyku, ktorý vyjadruje skúsenosť s niekým a možno môže mať aj to vnímanie, že je to s niečím, čo ho presahuje. Čiže tým pádom mystika nie je len kresťanská. Mystika nie sú len zjavenia a mystici nie sú len kresťania. Rôzne praktické definície mystiky môžu byť následovné. Je to skúsenosť veľkodušnosti, zatvoriac oči egoizmu. Je to zavretie si očí egoizmu a ich otvorenie láske. Je to utíšenie všetkého, čo nie je Boh, aby sme počuli jeho, aby sme z neho žili, aby sme ho vnímali. Ešte inými slovami, mystika, mystický život je duchovná činnosť človeka, ktorá má pôvod v Bohu. Pôvod mystiky je Boh. Mystický život je činné pôsobenie Boha v človeku s človekom. Lebo ak si raz človek zabrie oči na pôsobenie Boha, tak nemôže mať mystickú skúsenosť, nemôže mať skúsenosť jeho pôsobenia. Keď raz sa otočím druhým smerom, ono dármo tu môže byť, potrebuje súčinnosť, potrebuje otvorenie, potrebuje prijatie vo mne. Potrebuje nejaké vnímanie vo mne, aspoň nejakú otvorenosť, nejakú pozornosť. Je to v súčinnosti s človekom, lebo je to v nás. Boh komunikuje a človek počúva a mu odpovedá. Boh prichádza, sa mi zjavuje a ja mu odpovedám. Aké 3 možnosti odpovede mám? Môžem ho prijať, to čo mi ponúka, môžem ho odmietnúť a môžem ho degradovať. Alebo áno, nemusím si ho vôbec všímať, tým pádom žiadna mystická skúsenosť nie je, keď si ho vôbec nevšíma. Ani nevidím, ani si nevšímam, pozerám sa iným smerom. Ale keď prichádza, tak môžem vedome, slobodne sa k tomu postaviť. Príjmam, odmietam, degradujem. Čo to znamená? Keby sme si to vysvetlili na podobenstve o milosrdnom Samaritánovi, tak ten, kto prijal inšpiráciu, ktorá mu hovorí pomôž mu a ktorá prichádza od Boha, poslúchne ho, tak je ten Samaritán. Vníma pozvanie blížneho pomôcť mu, pomôže mu, príjma ho, pomôže mu so všetkými svojimi silami. Odmietnutie sme videli v nábožensky založených osobách, ktoré išli okolo. To, že sme nábožensky založení, o ničom nehovorí. Nehovorí vôbec o tom, že máme nejakú skúsenosť s Bohom. Mali inšpiráciu, pomôž mu, odmietli ju, prešli okolo. Čo je to degradácia? Degradácia, keď mám možnosť urobiť dobro a urobím naopak zlo, napríklad zraneného človeka z falošného milosrdenstva, z deformovaného falošného milosrdenstva, aby viac netrpel, povedzme, môžem zabiť. Mám možnosť mu pomôcť, reálne pomôcť z Božej inšpirácie, pomôcť pri jeho uzdravení a ja sa rozhodnem namiesto tohoto dobra ísť podľa svojich nejakých vnímaní a to dobro vymením za niečo, čo dobro nie je. Ho zdegradujem, ho zdeformujem, môžem takto trvať na druhý svet. Každý človek, každé ľudské bytie je zo svojej podstaty mystické. Každý z nás je v našej podstate, v svojej podstate mystické bytie. Pretože prirodzenosť každého z nás má kapacitu, vlastne esenciálnu kapacitu mať pozitívnu a rastúcu skúsenosť so všetkými hodnotami a čnosťami, ktoré pochádzajú od Boha. Každý z nás, bez hľadu na rasu, kultúru, náboženstvo,
dokonca aj naše presvedčenie. Všetci nakoniec máme skúsenosť s pravdou, dobrom, krásou, láskou, rozvážnosťou, spravodlivosťou, silou, miernosťou, pokorou, poslušnosťou, štedrosťou, vernosťou a ďalšími. Každý z nás máme skúsenosti s nimi. A každý z nás tiež má skúsenosť, ak sa necháme my viesť týmito atribútmi, týmito čnosťami, žijeme ich, necháme ich do nášho života preniknúť a náš život nimi formovať, tak ovocie tejto skúsenosti je prežívanie hlbokej radosti, pokoja, slobody, ktoré nám nikto nevezme. My niekedy, alebo často, niekedy aj často, si zamieňame cieľ za ovocie, cieľ za dôsledok, dôsledok za cieľ. My dôsledok nejakých našich činností, nejakých našich postojov, nejakého nášho životného snaženia sa, tak ako tento cieľ si dávame to, čo by malo byť ovocie a čo je ovocie. Čiže cieľ nášho života nie je pokoj, sloboda, radosť. To je ovocie. Ovocie, ku ktorému prichádzame, keď ideme za Božou inšpiráciou, ktorá nám hovorí: chcem ťa naučiť milovať tak nezištne, tak bezpodmienečne ako ja. A teda zabudni na seba, zapri sám seba a rozdaj všetko. Toto je cesta, toto je cieľ, naučiť sa žiť v tejto extáze, oslobodenie od seba samého. A keď budeme kráčať touto cestou, tak áno, v našej duši časom, nebude to úplne že hneď, budeme prežívať hlboký radosť, sloboda, pokoj, ktoré nám nikto nevezme. Čiže nikdy k nim neprídeme, keď budeme my hľadať vlastnú radosť, šťastie, pokoj. Je to ovocie, je to dar, je to sprievodný znak. My sme psychosomatizovaný duch, ako vieme našu dokonalú definíciu jednoduchú, antropologickú ľudského bytia. A radosť je pozitívna skúsenosť ducha, pozitívna skúsenosť ovocie ducha, ktorý žije a čoraz viac sa nechá formovať, viesť nezištnou láskou v jednote s Bohom. Radosť je pozitívna skúsenosť ducha. Keďže my sme psychosomatizovaný duch, máme psyché a telo, aká je pozitívna skúsenosť duše a tela? Čo to je, čo my prežívame ako tiež ovocie niečoho pozitívneho? Na úrovni duše prežívame potešenie. A na úrovni tela slasť. Slasť, telo, potešenie, duša, radosť, duch. Je fakt, že pre rozbitie celej tej dokonalej harmónie, v akej sme boli stvorení, my ľudia, kde v jednej harmónii, podľa jedného cieľa, podľa jednej vodiacej línie žilo na začiatku aj telo, aj duša, aj duch. Po dedičnom hriechu alebo aj našich osobných hriechov sme sa stali úplne rozhodenými v neporiadku, v disharmónii a rôzne tendencie, ciele, túžby, inštinkty, reflexy na úrovni tela, duše a ducha sú vo vzájomnom rozpore. Idú proti sebe, bojujú proti sebe. Telo bojuje za svoje slastie, duša zase za svoje potešenia. Telo bojuje za svoje slastie a potom sme tuční, žijeme smilným životom, keď sa ním necháme viesť ako cieľom. Duch sa snaží presvedčiť, že príde k ešte väčšiemu potešeniu, keď tí druhí sa mu budú nejakým spôsobom kláňať, bude obľúbený v kolektíve, teda duša, že bude obľúbená v kolektíve a teda príde k svojmu potešeniu týmto spôsobom. No a duch sa snaží presvedčiť aj dušu, aj telo, že nemajú hľadať to svoje uspokojenie na svojich úrovniach, ale majú sa podriadiť cieľu, ktorý má duch. A teda aj telo, aj duša, jednotlivé vzťahy sa majú formovať podľa jediného kritéria nezištnej lásky. V istom momente telo sa má zaprieť a rozdeliť sa s hmotnými dobrami. Duša sa má zaprieť a do stredu záujmu kolektívu má dať inú osobu ako seba samého. A týmto spôsobom duch sa snaží presvedčiť všetky naše ostatné úrovne, že touto cestou aj duša, aj duch dostanú 100-krát viac ešte aj na tomto svete. To je to Ježišova odpoveď na Petrovo. No a čo my, čo sme presne nechceli hromadiť veci, nechceli hromadiť radosti, potešenia v materiálnom, vo vzťahovom svete. Ježiš hovorí, už tu a teraz 100-krát viac. Už tu a teraz, keď budeš takto slobodne jesť tie všetky dobrá, tie všetky dokonalé potraviny, ktoré som ti dal a aj spolu s tebou som vyrobil, tak keď ich budeš jesť slobodne, nehľadiac to potešenie iba na úrovni tej potraviny, tak budeš mať skúsenosť aj telesnej slasti ešte 100-krát viac, ako keď iba na ňu sa sústredíš.
Takže je to obrovské pozvanie a výzva aj v tomto pôstnom období, aby všetky tie inštinkty a reflexy, ktoré sa nás snažia viesť na úrovni tela a duše a zacikliť ich v sebe, aby sme ich nasmerovali v jedinej službe nezištnej lásky. Ešte je ďalšia možnosť, ktorá sa nám môže stať v našom živote, keď náš duch vedome a slobodne koná zlo. Je to fakt, môžeme si vybrať, či toho pocestného áno, či mu pomôžeme, alebo mu ešte ublížime, alebo čokoľvek iné. Náš duch vedome a slobodne sa môže rozhodnúť pre zlo. Čo vtedy v hĺbke duše zakúša? Žiadny duch, pretože nie sme tak urobení, nie sme tak stvorení, nie sme tak vytvorení. Žiadny duch, žiadneho človeka, ak robí zlo, tak cíti pritom radosť. Necíti. Môže druhých presviečať, že cíti, že vníma radosť, ale nie je to tak. Ovocie konania zla, iba v našom vnímaní v každom z nás, nešťastie. Potom, že sa ho snažíme prekryť kadečím, to je iná vec. Ale to hlboké pôsobenie, to hlboké vnímanie, tá skúsenosť naša je nešťastie, opak šťastia, nešťastie, opak radosti, smútok. A tento stav, keďže sme prepojení, duch, duša, telo sú prepojení, tak tiež tento stav nešťastia ducha, keďže robí niečo deštruktívne, tak môže spôsobiť aj v tele bolesť a aj utrpenie v duši. A to sú všetky psychosomatické choroby tiež, ktoré aj z tohto vyplývajú na úrovni tela. Duch prežíva samotu, prázdnotu, pesimizmus, neužitočnosť, úzkosť so všetkými chorobami projektujúcimi sa na nižších úrovniach. Ak chceme žiť život zdravý, konštruktívny, plný svetla, tak potrebujeme v našom živote, tak psychickom ako aj telesnom, mať zmysel a smer mystické, aby sme sa vrátili, odkiaľ sme prišli. To je to napojenie, jednota na Božiu inšpiráciu, ktorá nás vedie v učeniu sa dokonalej láske. A tomuto smeru a zmyslu celej našej existencie podriadiť to, čo robí duša a telo. Ak to nerobíme, inými slovami, áno, prídeme k negatívnemu ovociu, aj keď sa nám po ceste môžu prezentovať ilúzie a chiméry a fatamorgány, že to tak nie je, skôr či neskôr sa rozplynú a my budeme svedkami pravdy, do ktorej sme sa dostali. Možno poznáme jedného z najznámejších teológov minulého storočia, 20. storočia, nemeckého Karla Rahnera. Zomrel v roku 1984 a on povedal jednu veľmi emblematickú a veľmi pravdivú vetu a povedal: kresťan 21. storočia buď bude mystikom, alebo nebude kresťanom. My máme len jednu šancu byť skutoční mystici, alebo nebudeme kresťania. Prečo? Pretože už byť kresťanom sa nedá na základe nejakých vonkajších foriem, že sa nejakým spôsobom správame ako kresťania, že máme nejaké vonkajšie zvyky. Byť kresťanom sa už dá len na základe hlbokej skúsenosti pôsobenia Boha v nás. Tie tlaky zvonku sú také veľké a už neexistuje tá štruktúra, ktorá by nás podržala. Buď idem do osobného vzťahu s Bohom, alebo jednoducho ma zomelie všetko ostatné. A čo nás sa snaží mlieť? Čo sa nás snaží deformovať? Aké tie vnútorné procesy k nám prichádzajú? Ježiš nám hovorí o mystike tom, že všetci sme bohovia. No nie sme bohovia z prírodzenosti, sme bohovia mysticky. Sme bohovia tom, že necháme Boha pôsobiť a žiť v nás. Máme tento potenciál. Prvé a základné pokušenie v našich životoch, ktoré nám bráni ísť v tomto smere za našim Bohom, je pokušenie absolutizovať, dať na ten absolútny piedestál niekoho alebo niečo iné, ako je on. A teda to, čo absolútne nie je. Na samých iné osoby, iné veci. Náš zakladateľ Fernando Rielo má dve také slová, technické termíny, ktoré o tom hovoria a ktoré nám pomôžu sa zorientovať aj v tom, kedy sa rozprávame v našich konverzáciách o týchto procesoch našich. A používa slovo absolutivácia a absolutizácia. A tie slova hovoria presne o tom vzťahu, koho ja dávam na to prvé miesto a koho ja skutočne absolutizujem pravdivo, lebo absolútny je. Ak je to Boh, tak áno, žijem ten proces absolutivácie. A ono v termíne je niečo oslobodzujúce. Ma absolutivuje, ma oslobodzuje, ma pozdvihuje. Keď je Boh absolútnym v mojom živote, tak ide k slobode, k oslobodeniu, k odpusteniu, k životu. Absolutivácia je mať na Božom mieste, absolútnom mieste Boha. On, absolútna referencia vo všetkom. A proces naopak absolutizácie, keď my absolutizujeme čokoľvek iné. Ako žijem ja štýl absolutivácie alebo absolutizácie? A keď žijem absolutizácie, čo je pre mňa tá hodnota, tá referenčná hodnota, ak to nie je Boh? Čo to je? A nakoniec som toho otrokom, je to fakt.
Absolutizácia je degradácia. Je to degradácia. Aj keď sa to nezdá, poviem, že absolutizujem niečo, tak to pozbývam na niečo. Ale v svojej podstate je to degradácia, pretože to, čo tam je, to dokonale, ja to vymením za niečo menej. Takže to degradujem. Vymením to dokonale dobré za niečo, čo dokonale dobré nie je. A ešte hlbšie, tá degradácia, ten degradovaný spôsob života nie je len degradácia, ale je dysgenéza. Je to štýl života dysgenetický, je to hlboko v rozpore s mojimi génmi, hlboko v rozpore s tým, ako ja som stvorená, hlboko deštruktívne tým pádom. Je to degradované, dysgenetické, mne neprirodzené, pretože vo mne a v každom z nás je prítomný Boží konštitučný gén, ktorý hovorí o úplne inom štýle života, ktorý má potenciál premeniť ma na jeho obraz, na Boží obraz. Čiže čím nechávam definovať môj aktuálny stav ako človeka, môj stav, v akom stave sa nachádzam, moju činnosť, všetko, čo robím, moju formu, ako vyzerám a zmysel mojej každodennej existencie, čo je v jej strede, čo definuje môj stav, činnosť, formu, zmysel. Môj stav, činnosť, formu, zmysel, všetko, čím som, čo ju definuje. Definuje ju Boží gén, alebo nejaké dysgenetické moje rozhodovacie procesy, ktoré ma vnútorne rozbíjajú. Takže absolutizácia niečoho iného, ako je Boh, je extrémne vážna situácia, pretože nám dáva víziu reality, ktorá je falošná. Pravda je len v ňom. Ak nie, tak my žijeme vo falošnej realite, ilúzii, inautenticite, pomílenosti, dezintegrovanosti, v chorej realite. Čo si my vyberáme vlastne? My si dobrovoľne vyberáme často žiť v chorej realite. To je dôsledok. Tak v akej realite chceme žiť? V zdravej či chorej? Vyberáme si my. Samozrejme, aby sme my neboli vystavení tejto pravde, aby sme nemuseli prežívať tie pocity nešťastia, samoty, tak ten zlý a tie zlé tendencie negatívne, deštruktívne v opozícii nášmu Bohu, sa snažia toto zakryť, že to tak nie je. A ktoré sú tie procesy, ktoré sa toto snažia zakryť? A my ich potrebujeme odhaliť, aby sme sa postavili čelom realite, lebo len pravda nás vyslobodí. Na to, aby sme si my nevšimli, že falzifikujeme realitu a že žijeme v chorej realite, tie naše obranné mechanizmy, ktoré prežívame, sú na jednej strane seba ospravedlnenie. Vieme, že sme niečo zle spravili a my aké sú tie dôvody, všelijako hľadáme tie dôvody, že vlastne to nie je zlé, lebo sme na to mali nejaké dôvody, aby sme takto. Seba ospravedlnenie. Čím to všetkým sa snažíme zakryť, vysvetliť, že to vlastne nie je zlé, to čo je zlé. Skrývanie. Jednoducho úplne skotomizácia, nevidím to. Nevšímam si to. Keď sa na to nepozerám, keď si zaveriem oči, správame sa ako malé deti. Zatvoríme si oči a tvárime sa, že to tu nie je. To tu nie je. Všetci ostatní to vidia. A my, to tu nie je. Alebo ja tu nie som. Všetci ostatní vidia, že ja tu som. Skrývanie sa. Je fakt, že tieto obranné mechanizmy sú aj v našom podvedomí. My ak si ich neuvedomíme, tak ešte raz všetci ostatní to vidia, len my ani že sa tvárime. No, keď ich nechceme vidieť a ich neodhalujeme, tak oni fungujú takto v našom podvedomí. To naše choré ego takéto mechanizmy v sebe má, tiež automaticky inštinktívne. Takže áno, snažíme sa týmto sebaospravedlením hľadať racionálne dôvody na to, aby som si vysvetlila, prečo som urobila to, čo som urobila. Často si vymieňame tým skrývaním sa v skutočnej realite. Tú skutočnú realitu si zamieňame za realitu nami vytvorenú, nami vymyslenú, nami projektovanú a vydávame ju za pravdivú. My veľakrát opisujeme realitu takú, aká nie je a skutočne okolie ju aj vidí, že taká nie je, ale my ju opisujeme, ako by bola. Vymýšľame si ju. Žijeme vo virtuálnom svete. Vymenenie Boha za iné dobro je ďalší mechanizmus obrany, ktorý sa snaží naplniť naše vnútro, že skutočne si poviem, že áno, venujem svoj život práci a vytiesním všetko ostatné. Všetky ostatné nepríjemné myšlienky, lebo som zaneprázdnená, povedzme prácou alebo čímkoľvek iným. Vymenenie za niečo. Ďalší proces je represia, potlačenie nepríjemných pocitov. Proste si ich nevšímam. Neexistujú. Tvárim sa, že neexistujú vo mne. Tiež sa snažíme vyhnúť aj realite, ktorá nás konfrontuje. Cielene sa vyhýbame niektorým vzťahom, niektorým stretnutiam. Je to útek. Utekáme. Izolujeme sa v podobnom duchu od toho, čo nás môže konfrontovať. Z čoho máme strach? Kde sa nekonfrontujeme? Kam nejdeme?
Ďalší ten mechanizmus obrany je projekcia do druhých, to je časté, projekcia do druhých. Premietame do nich to, čo sa stáva nám a ich potom opisujeme, že to sú oni, to sú tí druhí, ktorí trpia všeličím možným a pritom sme to my. Opisujeme a hovoríme, že to tebe sa deje to, pritom sa to deje nám. Ty si ten, ktorý závidíš, ty si ten, ktorý kradneš, ty si ten, ktorý si vymýšľaš, ty si ten, ktorý utekáš a pritom úplne opisujeme seba v tých druhých, ten druhý môže byť úplne nevinne v tom. Univerzalizácia je ďalší mechanizmus obrany. Univerzalizácia. Snažíme sa zovšeobecniť niektoré veci. Jednoducho veci naše osobné, jedinečné, ich opisujeme ako že však všetci takto nejako fungujú, všetko je to tak. No nie všetko je tak. Všetko, nejaké princípy všeobecné, ktoré sa vôbec nedajú uplatniť na jednotlivé naše okolnosti univerzalizácie zase, kde utekáme pred konfrontáciou s našim pravým životom. V každom z nás už na záver sú tieto pokušenia, ktoré ako prví skúsili Adam a Eva. Utekali od pravdy, skrývali sa pred Bohom, obviňovali sa navzájom. Jednoducho úplný chaos zrazu. Potom všetkom ako začali počúvať iné slová, ktoré im hovorili, nie, Boh je ten absolútne dobrý. Nie, on vám nechce to absolútne dobro, to najvyššie dobro. Nie, to tak nie je, hľadajte niečo iné. Výsledok vidíme. No ešte veľmi rýchlo na záver, príčina teda deformácie je na jednej strane absolutizácia, ako sme si povedali, potom priestor a prežívanie všetkých týchto mechanizmov obrany a potom ešte by sa to dalo aj nazvať a vidieť, ako my deformujeme našu realitu neautentickými náboženskými postojmi. A tie postoje sú také typické postavy v Svetom písme, ktoré nám tieto neautentické postoje v nejakom momente osvetľujú, presne na to, aby sme sa z nich poučili a učiť sa žiť v pravde. Takže postoj farizejský, napríklad, postoj farizejský. Farizej veľa rozpráva o sebe, o tom, aký on dobrý je. Veľa rozprávať o sebe, jedna z črt. Pozri Bože, aký som perfektný, dokonalý, ja ti ďakujem za všetko, aký som ja dobrý. Farizej. Postoj Nikodémov tiež nie je autentický. Snažil sa žiť svoju vieru v skrytosti, snažil sa ospravedlniť takú tú povrchnosť svojej viery rôznymi nebezpečenstvami. Nie sme povolení na to, aby sme žili vieru v skrytosti, ale aby naše svetlo bolo postavené. Postoj Piláta, umýva si ruky, pozerá sa iným smerom pred nespravodlivosťou. Kedysi my tiež umývame ruky pred nespravodlivosťou. Peter, to je ten, ktorý pri prvom probléme, pri prvej ťažkosti, pri prvom kríži hovorí, to sa nesmie stať. Utekáme od problémov. Postoj Judáša, pri prvej ponuke zrádza. Iná vec, idem za inou ponukou bližšou. Takže veľké pozvanie v tomto pôstnom období osobitne, nechajme sa očistiť, obrátiť, znovu nasmerovať s tou Božou inšpiráciou, tým jediným smerom, tom jedinom zmysle, ktorým je on. Ďakujem a máš slovo. Deformace mystického života, oni se dějí jako v celé té integritě člověka, to znamená, že se dějí jako v intelektu, ale tam, co se týče právě těch deformací, tak tam se soustředí v inteligenci. Kdybychom se podívali na tu doopravdy skutečně autentickou formaci mystického života, tak ona začíná jako inšpiráciou, ale ta inšpirácia, ta je tam v tom nejhlubším, tam, kde sídlí, ono to mluví apoštol Pavel v té 13. kapitole Korinťanům, že? To je jediné, co nás integruje do věčného života, to je láska a ona zároveň, láska je svobodná, ne tedy volná, že? Jako ona je závazná. A není tak volná, jako tak když je svobodná, tak jako je to, jak by se někdo nechal svést, že? Právě v té závaznosti, co nás tak svoboda, to je taková ta volba ne mezi dobrem a zlem, ale mezi tím dobrým a lepším, mezi pravdivým a pravdivějším. A úplně musíme rezignovat na nepravdivé. Úplně musíme rezignovat na to, co není krásné, že je to volba mezi krásným a ještě krásnějším, tak kdybychom chtěli vidět, nahlížet věčnost, tak je to právě tato cesta svobody, toho volení, to se vždycky děje pod inšpiráciou. No a to je právě formácia, to je ten faktor formácie, inšpirácia, kterou v nás provádí právě ta přítomnost Boží, ať už teda ve všech lidech, to je ta, která nás konstituuje jako lidskou, jako osobu podobnou Bohu,
to je ve všech lidech, že tak tam působí, už tam samozřejmě působí inspirace k těmto krásným a krásnějším věcem, dobrým a ještě lepším, pravdivým a ještě pravdivějším, tak jak se nám poznání otevírá, že? Pravda. Už tam u těch všech lidí na té základní konstitutivní úrovni, už tam působí inspirace, už tam formuje tu naši vizi, a to už je to mystická vize. No a nebo potom na té úrovni, která tím křtem nás otevírá, řekněme z té základní konstitutivní roviny, nás otevírá tomu posvěcení. Nejsvětější trojici v tom křtu, že? No a tam taky nás formuje, vede tu naši vizi už směrem k té kráse těch osob nejsvětější trojice. A jejich života, tak jak nám inspiruje, jak tomu odpovídáme ano, že? Tak to je inšpirácia a formácia toho mystického života a mystického poznání, to budeme brát právě za 2 týdny. Dneska je téma deformace. A ta právě, a tu inšpiráciu, jestli tam jen tu inspirace je, tak možná jako z těch ďábelských hlasů. Jako. A ty existujou. Pozor, ještě taková odbočka. Ďábelské hlasy nutně patří k mystickému životu, protože ďábel člověku nadběhne, tak jako Kristu, že? A nadběhne mu a řekne, poslíš, například. Rozhodně neřekne, jako běž někoho zabít, někomu z nás, to ne. Ale poví něco, ta tvoje vůle je dobrá, zasaď se o ní, co by si se namáhal, že hlavně se neplní ta boží vůle. Tak jako ďábelské hlasy k mystickému životu, tak to určitě patří. A kdo vědomě se vydá cestou mystického života, tak na něho bude číhat ďábel někde s takovými anebo jinými podvody, že jeho našeptávání. Tak to je možné, to je pravděpodobné, že to tak jako nějak ten, kdo rezignuje na inspiraci, tak tam přijde ďábel taky s těmito našeptáváními a už to hledá sídlo ne v lásce, ale právě spíš se to nějak soustředí v té inteligenci. A teď, jak tady Jada na poslední chvilku, jak mluvila o těch obranných mechanismech, tak ty jsou právě vždycky ve hře. Představme si ještě něco jiného než obranné mechanismy, ještě něco jiného, to je pud sebezáchovy. To je takový ten reflex, že když letí facka, tak uhnem, nebo když jede vlák, tak popoběhnem, nebo co by nás zabilo, tak tomu rychle utečeme, instinktivně, reflexivně utíkáme od. Teď si představme, že třeba tady tento pud sebezáchovy, že je pořád přepínán u někoho, tak takový to. Do krajnosti pud sebezáchovy jako u někoho třeba v koncentračním táboře. No tak toho samozřejmě nemůže ho to nechat zdravého, ani duchovně, ani na duši. Nenechá ho to zdravého. Ten člověk se na všech úrovních i na tom těle schytá tiky do konce života. Budou se mu zdát hruzivé sny, to všecko bude propojeno integračně, prostě jako v té duši a v tom duchu nebude ničemu důvěřovat. Tato deformace mystického života. Ale tady jako samozřejmě v tomto případě, nezaviněném případě, kdy takovouto hrůzu dlouhodobě musel někdo jako ne vydržet, ale byl jí podroben, byl tam držen jako úplně utopen a nakonec to jaksi žil dál. Samozřejmě věříme, že potom tady z tohoto úplně vykolejeného života ho nějak zachraňuje sám Bůh, že to už člověk na to potom nějaké duchovní vedení pro tady tohoto člověka jistě setká se s láskou, nezištnou. Může to pomáhat, že? Ale to už musí být jako nějaké užší a víc a silnější zaměření a ochrana boží nad takovým člověkem, než jenom třeba duchovní vedení, takové, jaké mají řeholnice, že? No a teď se ale vraťme k těm obranným mechanismům. Já se jen tak zastavím u toho obranného mechanismu té projekce. Zase se můžeme podívat na tu druhou světovou válku, kdy ona začínala, to Německo, ono muselo platit ty reparace a byla tam chudoba, že jo, po první světové válce. Tak to prostě neslo tu tíhu a prostě těch důsledků jako té spouště po první světové válce, tak jako ten, kdo to prohrál, na Rakousko to až tak nespadlo, protože Rakousko se rozpadlo, že? Následnické státy jako to nenesly ty reparace, to neslo Německo, že tak ta tíha a teď tam prostě jako ten zájem prostě, tak vezmu toho Adolfa Hitlera, že tak on sám byl z poloviny Žid, že? Po někom, nebo ze čtvrtiny, nebo tak nějak. A on v západní Evropě, a teď řeknu něco, co nemám z Mein Kampf, teď řeknu něco, co psala sama židovka, jmenovala se Hannah Arendtová, která se narodila začátkem 20. století a zemřela v 75. nebo nějak tak.
židovka, která v roce 1933 utekla do Francie z Německa, protože viděla, co se děje. A potom teda někdy, když jako Němci obsadili Francii, tak se jí podařilo utéct do Ameriky. No a tam žila myslitelka, společenská myslitelka a ona právě začala rozebírat ten antisemitismus v západní Evropě. Značnou část pozornosti věnovala do té projekce, která se začínala tak nějak projekce nežidů do židů. Oni v západní Evropě židi po celou dobu vždycky byly kategorie B nebo C jako dolů. Oni neměli rovnoprávnost, ale měli nesmírný privilegia. Každá šlechtická rodina měla svého žida, který prostě jim spravoval finance. No a tady takhle se vygenerovaly ty jejich privilegia. Ona o tom, sama židovka o tom píše, tady takhle nebere si kupec ty servítky, rozebírá tam tu rodinu Rothschildů. To, jak to rozebírá ona. Oni museli mít nesmírnej majetek, ale skutečně nesmírnej. A jak to i ti synové, i ty dcery toho patriarchy Rothschilda, jak to jako přejímali. No a tak teď jako vznikla ta projekce toho Adolfa a jemu takových, řekněme, blízkých. Tady těchto židů začali projektovat tu nouzi. Tak to asi nějak mohlo začínat. A tak to taky začínalo, že? Začali projektovat. Hitler měl hlad jednu dobu. On byl bezdomová, skončil a potom se nějak kdo si mu pomohl, nebo nějak tak. A tam, když byl v tom bezdomoví, nějak jako neměl postel ani, tak tam se mu to nějak asi poprvé ta myšlenka projektivní. To je právě ta projekce, kde se stane jedna věc. Postupem času to sílí, tady ta projekce, a stane se jedna věc. Ten, kdo poznává, ten, kdo chce poznat, myslí si, že poznává, že? Tak on tu věc, nebo toho člověka, nebo tu skupinu, kterou poznává, to je ten objekt toho poznání a ten, kdo poznává, to je ten subjekt toho poznání. On nedovolí, aby to, co poznává, jako on si udělá svůj, řeknu to tak, udělá si svoje východisko, svůj předpoklad toho poznání. Že? To je všecko skryto v té projekci a to už prostě jsme v duchovní oblasti, ačkoliv intelektuální, ale v duchovní oblasti. A to už samozřejmě s mystikou, to už je těžká deformace, to už s mystikou nemá nic společného. Já to záměrně užívám tady tohoto extrémního příkladu nebo před tou druhou světovou válkou, co vedlo k tomu, antisemitismus byl už předtím, že? Ale co vedlo k tomu konečnému řešení, jako vyhladit ten židovský národ úplně, že? Tak tam byla že to se úplně krylo, to poznání, ten předpoklad toho, který se projektoval do těch židů. Výsledek toho byl vědecký práce, který nepřipouštěli nejenom omyl, ale nepřipouštěli prostě jako něco zvyšného. Takže to se úplně krylo, ten objekt toho poznání, ten židovský národ, se úplně kryl s tím, který si myslel, že poznává, s tím subjektem. Plně totožný, úplně identický. Nepřipouštěl inspiraci, že by to mohlo být jinak, jakože bylo. Samozřejmě, že bylo, tak tam byli bohatí lidi i v té západní Evropě byli bohatí a zároveň takový prostě, nevím, odešli někam a taky, že odcházeli z toho prostředí židovského a zapomínali na to, že jsou židi, žili normálně, vyštudoval, vyučil se, nebo já nevím. No a nehledě na to, že potom jako v té východní Evropě, tam v tom tehdejším Polsku a na Ukrajině, tak tam žili jako v tom prostoru, třeba daleko od měst v osadách a žili chudě, znali hlad, že? Ale prostě po krvi jsou židi a tím pádem se úplně kryjí s tím, co jsem já poznal. Jak jsem je zadefinoval. Já definiens. Já ten, který definuji. Tak to samozřejmě, že je těžká, až úplně frontální deformace, která se rozlévá, ničivě se rozlévá, ale jako pozor, protože tato projekce je každém z nás. Asi vzpomínám na jednoho kluka, jsme byli spolužáci, no a on byl, takových lidí je plno, ale teď jsem si vzpomněl na něho, že on byl takový mistr. Už prostě tak jak jsem mu začal znát, tak byl takový mistr, vždycky viděl nějaký film, kde prostě někdo se prál a vyhrál, tak to hned nějak jako tady takhle přejímal a se dal taky na karate a tam se seznámil s nějakýma policajtama, kteří z popisu práce chodili na to karate. Oni museli mít ten výcvik, že jo? A do dneška to tak jde asi, že prostě je to tak. No a on se s nima tak nějak, jako z té pozice svojí, toho, co měl, tak jak se tak cítil jako mistr nebo možná velmistr, tak se s nima bavil a oni ho začali získávat. No a on jim tak to jako naletěl, že jo. Já jsem potom teda z té práce odešel
Nějak jsem s ním ztratil kontakt, ale pamatuju si, jak on to najednou pochopil. A lekl se, protože oni ho možná chtěli pro špinavou práci. To byl 88. rok, takže potom jsem ho neviděl, ale možná se mu dařilo nějak, nebo ho chránil Bůh a pak přišla revoluce, takže policajtem nebyl. Jako. Ale asi jako ho chtěli použít pro špinavou práci a já si na něho vzpomínám si na to, jak tak byl tím mistrem, velmistrem a jak se tak zaplejtal do té pavučiny toho policejního státu. Ještě ne policajt, ale už tam jako byl. No a teď ty projekce, ty jsou na dosah ruky. U každého člověka, ty jsou samozřejmě na dosah ruky. Teď já to mám spojený s jeho tváří, mladistvou, když mu bylo 25. Mám to spojený s jeho úsměvem, s jeho gesty. A tady tahle ta projekce těch negativních věcí, jakože mohl dopadnout a ty seš takovej, to samozřejmě jako to končí takovým úsudkem, nebo soudem o něm, úsudkem. No a to se děje úplně všem lidem, tady tohleto. Ještě třeba řeholník to vyznává a potom jako ten, kdo ho vede, tak ho varuje. Řeholník se varuje před tady tímhletím a můžu říct, že to není prostě jako, že by se vyvaroval jednou provždy, furt s tím musí bojovat pořád, s těmato projekcema musí bojovat a to není proti jednomu klukovi, ale těch lidí je, nevím jak velká množina, prostě velká. A všecko je to projektivní, jo. To moje poznání je projektivní, přirozeně je projektivní. Teď tam hrají jako roli ty sympatie, antipatie, že když zapomenu na inspiraci, nechám být inspiraci, tak se to usadí tady tyhle ty neblahý vzpomínky se mě usadí v tom intelektu, který s tím hraje takovou projektivní hru a toho člověka modeluje nevzhledně, nepěkně. Dělá z něho prostě někoho třeba až nebezpečného. Jo. Jenom stačí nechat se inspirovat a chvíle, tak první chvíle inspirace je zadrž. Už to je inspirace. No, tady toto člověk říká, teď to jsem zažil. Já to můžu dosvědčit, to je takřka důkaz, že o té projektivnosti. Ať už se toho drží velké skupiny lidí, anebo jednotlivec se toho drží toho svojeho, já to můžu dokázat, já to můžu dosvědčit, já jsem přímý svědek a tady toto jsem zažil, tady toto je jako pravda, co říkám, že? Ačkoliv Bůh ho inspiroval, snaží se inspirovat, tak on neslyší. A mluví o důkazech, mluví o svědectví. A je úplně mimo mystický život. Co je to za život, nevím, prostě je to pozor. Je to něco jako právě ten mechanismus, obranný mechanismus. V něm je i pomstychtivost. V něm je i takový to vychutnání si tady za to všecko. Ten Adolf, ten třeba tam hledal ten obranný mechanismus, tak to projektoval do těch Židů a je třeba aby už nepřekáželi, aby už žádný. No a potom ten obranný mechanismus, on se trošku modifikuje v takovej agresivní. Abych jako už měl konečně ten kýžený klid od tady toho, nikdy nebude mít člověk klid s těmato projekcema v životě, nebude, nikdy, nemá šanci na klid, na pokoj. Je mimo mystický život. No a ještě ta inspirace, to je právě ten, jako v dějinách filozofie vzniklo takový terminus technicus, kterýmu se říká tertio incluso, že poznání je bezprostřední a že se týká jenom toho, kdo poznává, to je ten subjekt poznání, a toho poznávaného, toho objektu poznání. A že mezi nimi není nic, že je to bezprostřední. No tak Fernando říká pozor, to tertio incluso existuje a to je právě inspirace. Potom poznávaném. A to je přítomnost Boží, ať už konstitutivní nebo posvěcující, to je ten třetí, ten, který inspiruje. A co inspiruje? Poznání. No a tam je to absolutiv. Já to spíš rozlišuju pocitem. Absolutizace, to cítím jako ostře, že to je schopno udělat výpad, ostrý výpad a zranit. Stejně tak, jako do mě může udělat ostrý výpad a zranit. A absolutivova, to je takové tvarování, tak to cítím tak. No to je právě ta inspirace. A samozřejmě, že tam je i v té inspiraci, jako on inspiruje nás, nádobu hliněnou, tak nemůžeme jako si to hned privatizovat, že já jsem inspirovaný, tak já jsem absolutivovaný. To takto privatizovat, no tak už seš jako vedle, že? Tu ranu. Ona, ta inspirace je taky závazná. A doopravdy musí tam být
ta svornost. Musí to probouzet touhu po svornosti, po větší kráse, pro lásku k lidem, takovou, která doopravdy je ochotná a ta absolutivace všecko probouzí, všecko tvaruje a dělá podobně. Ale úplně všechno, úplně, nic nevyjímaje. Dneska to bylo prostě o těch deformacích mystického života. Příští týden to bude to vědomé vytváření vize mystické. To bude právě to, co je inspirované. Takže skončíme.